Slovenský katolícky kruh v Košiciach pozýva na prednášku biblistu profesora Roberta Lapka s názvom Zem je moja, vy ste u mňa len cudzinci a prisťahovalci. Prednáška sa uskutoční vo štvrtok 5. decembra o 19. hodine v Slovenskom katolíckom kruhu na Alžbetinej 14 v Košiciach. Spišská diecéza a diecézny úrad pre evangelizáciu a apoštolát Spišskej diecézy pozývajú na odborný celodenný workshop Miluj a tvor, čo chceš. Workshop je súčasťou Dní kresťanskej kultúry a uskutoční sa v sobotu 14. decembra v Poprade. Určený je všetkým, ktorí sa vo farnostiach, hnutiach a spoločenstvách venujú rozvíjaniu a propagácii kultúry. Bližšie informácie nájdete na stránke kapitula.sk. Gadzon pozýva na mužskú konferenciu, ktorá sa bude konať 6. a 7. decembra v kúpeľoch Sliač. Tešiť sa môžete na Vlada Žáka, Jula Slováka, Bohuša Živčáka, otca Jána Buca a ďalších hostí. Všetky informácie nájdete na stránke muži.gadzone.sk. V sobotu 7. decembra bude hostiť seminárny kostol svätého Antona Paduánskeho v Košiciach adventný benefičný koncert Veroniky Havaši Malatin a jej hostí, violončelistu Jána Bogdana, organistu Františka Béra, speváčku Skivu a ďalších. Koncert sa začína o 18. hodine. Dobrovoľným vstupným podporíte Centrum včasnej intervencie v Košiciach. Podrobnosti nájdete na stránke cvikošice.sk. Ak máte alebo poznáte dieťa od 4 do 14 rokov, ktoré má spevácky talent, môžete mu v jeho rozvíjaní pomôcť prihlásením do národnej súťaže Gospel Talent Junior. Prihlasovanie je dostupné do 8. decembra. Podrobné informácie nájdete na stránke gospeltalent.sk. V sobotu 30. novembra o 17. sa v zrkadlovej sieni Primaciálneho paláca v Bratislave uskutoční adventný benefičný koncert pre resocializačnú komunitu Resoty Antona Srholca. Predstavia sa žiaci základných umeleckých škôl, študenti konzervatórií a poprední umelci. Dobrovoľným vstupným podporíte Resoty. Podrobnosti nájdete na stránke resoty.sk. Školské sestry svätého Františka pozývajú na duchovnú obnovu pre slobodných 25+, ktorá sa bude konať 7. decembra v kláštore školských sestier svätého Františka v Žiline. Prednášať budú otec Jan Berka a Rostia Šerí. Prihlasovanie nájdete na stránke školskesestry.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke výveska.sk a tkkbs.sk.